sa. Som v ďalšej hore, to je tiež taká pekná hora, hríbová, ale to tak skôr v lete, nie až takto neskoro v jesení, ale má krásny peň, tak ho tam skúsim cez túto medzeru dostať. Jeden tam je, a skúsim tam dostať ešte aj druhý. A je tam aj ten. Takže také vrhanie medzerov. Hovorím, táto hora je nádherná tiež na hríby. Ale teraz tu už je chladno, už tu moc toho nerastie. Ale to som tu dostal aj nože. Parádny peň. Starý. Takže čaute. Vidíme sa pri ďalšom videjku.